And this is the next one. Perfect. It's perfect. Hailey Bieber rozhodla natočiť, pretože to je pamiatka toto. Dobre. Toto je tá najlepšia vec, na ktorú sa mega teším. Neverím, že to držím. Yeah. Dobre, predstavovala som si to presne z tohto materiálu. Už som toto roztrhol. OK. Oh my god, ja to držím. Let's go. No, takže tak je to také klasické ako na videách, je to krémové. Má to dobrú chuť. Lebo som si myslela, že to bude na to, že to je bez príchute, čo som veľmi rada, lebo ja iné nemusím. Veľmi dobre, nechápem, kto má problém s tým, že to shimmering, vôbec to nie je. Má to dobrú chuť. Už chápem proste tie ženy, prečo to milujú. Vidíte jak? Hailey Bieber. Perfect. It's perfect. And this is the next one. Ja som si to už srpala s mojím make-upom. Oh my god. To keď budem dávať si. That's... Ja neverím vlastným očiam. OK, toto je cream. Takže Barrier Restore Cream. Nebudem to teraz skúšať, lebo ešte mám make-up na sebe. Čiže, oh my god, that's road cream. Všetko je z takého dobrého materiálu, že to nie je plast. A poďme na to. Klasický cream bez vône. To je that's the best. Už na tej ruke vidno ten glow, taký ten tá posledná vrstva. Tá čerešenia na torte, že sa to všetko tak dá dokopy, že to vidno úplne, že doladí ten tú pokožku. Toto je... Jak to volá? Toto je glazing milk, tak som sa pomýlila. Takže toto je glazing fluid. Čo som videla unboxing niekoho iného recenzie, tak že vraj toto sa ťažko otvára, že je to nepraktické. Dobre, tak toto je už plast. Možno kvôli tomu to tak nesedí. No, to pôjde. No, sa to... Možno mala nejaké pokazené dotyčné. Wow, esteticky. Lovely. Chcela som si to plniť. Dá sa to, že to sa takto otvorí. Neviem. Aha, dobré. Je to o mnoho menšie, než som si myslela. Vedela som, že je to malé, ale až takéto malé. Že vraj toto nefunguje, že toľkokrát ľudia museli stláčať, dokým to vyšlo. Ale to je pochopiteľné. Stále nič. Oh my goodness, OK. Alebo treba zatlačiť ľudia. No jasné. My sme na to prišli. Žiadna zlá recenzia. Môže byť klasické sérum. Dobre, toto tak viac smrdí ako ten krém. Ale ten glow. Oh my goodness. Nemám aj dostatočné svetlo. Ale na to, že je 7 hodín. It's good. It's very good. Ale ten packaging myslela som si, že je lepší. Hailey. Plast? Really? Ale akože... I love. Wow, toto je najnovší produkt. Asi aj ten najväčší. Let's go. Daily Refresh. Ináč ja som neukázala. Všetky majú, že stay hydrated. To je akože nice packaging. Invest in your skin. That is the best idea. A toto je Daily Refresh. Dobre, to je tento cleanser. Budem skúšať, lebo to je na umývanie, takže to uvidíme, keď sa dneska, alebo kedy.
Milujem s týmto. A ďalšia moja obľúbená vec od Hailey. It's glazing milk. A bath your barrier. Či jak sa to číta? Wow. Oh my god. Oh my god. This is totally like milk. Oh my god, that's perfect. Ja sa teším na tej Hailey, že to je jej obľúbený výrobok. Tieto dva, like mine. Ako... Počuť to? Oh shit, this is so perfect. Aha, ono sa to točí, milujem to na jej videa, aby som to najradšej dala na tvár. Love that packaging. Proste like milk. Kombinácia s tou Chanel, teda so Chanel highlighterom. Už len toto mi chýbalo. A toto je ten, škoda, že som si to dala z tejto strany, ale tak ona sa to tiež cape sem, potom na tvár. Pozrite na ten glow. Totally, akože the best makeup on the skin. Ináč ona je divná. Normálne I love fakt akože this is the best product. Ja nechápem, ako na to sa môže niekto sťažovať alebo proste dávať hejty. Čiže je to úžasné. Ja som zvedavá, čo vytvorí ďalšie Hailey, niečo vraj, teda vyzerá to tak, že to bude make-up. Takže bláš to vyzerá. Náš spočík, ideme natáčať YouTube video, netypické pre mňa, že úplne sa cítim v tomto nie vo svojom. Let's go! Vôbec som nie zvyknutá robiť takéto videá, iba vlogy. Ale žiadali ste odo mňa vlastne unboxing Rhode. Som sa rozhodla natočiť video, kde budem si prvýkrát nanášať Rhode produkty. YouTubering je ťažký. Aby ste videli, či tá značka je úplne kvalitná, čo si myslím, že dopredu môžem povedať, že bude. Uvidíme, ako to zoberie moja pleť. A ako môžete vidieť, aj tuto máme druhú kameru, lebo som sa rozhodla, že by som to mohla postrihať potom podobne ako Hailey. Nech je to estetickejšie. So, môžeme sa do toho pustiť. Myslím si, že som povedala všetko, čo som mala. Najprv predstavím túto úžasnú kapsičku, v ktorom sú tie produkty. Takže poďme na to. Sú úžasné tie produkty. Ja som proste presne. Ideme na prvý produkt, ktorý je cleansing gel. Názov nesie Pineapple Refresh Ananas with Vian. Pineapple Refresh, by som to nazvala, že to stačí. Asi neprežijem bez tohto existovať. Let's go na ďalší produkt, na tento nešťastný glazing fluid, tak sa to normálne volá. Teda presne Peptic Glazing Fluid. Mám dojem, že to je malé. Keď sa na to takto pozriete, tak je to dosť malé. Tak toto vyzerá. Môžem povedať, že aj s týmto som spokojná. Typické, ako každé iné sérum. Sice nelepí, je dobré, ale musím povedať, že moje sérum od Chanel je oveľa lepšie, už je minuté, ako môžete vidieť. To je sérum, aj za tú cenu, ale akože fakt topka. Môžeme ísť na ďalší produkt, to je teda Cream Barrier Restore Cream. Wow! Veľa Hailey, tak to je tá čerešňa na torte, že vlastne doladí tie produkty. Aha, a najlepšie nakoniec lip treatment. Takže idem si ho zobrať z kabelky a idem ho naniesť. Oh my god, that's the best. Vedela som, že bude moja obľúbená, na toto asi nič nemám. To odporúčam každému, ale že úplne každému. Tak toto vyzerá na dennom svetle. Za mňa úplne, že wow. Ja toto aj ukončím dnešné video. Dúfam, že ste si ho užili. Vážne netypické pre mňa toto rozprávať, ale nebolo to typické video ako
ako natáčam typické moje vlogy z exteriéru, ale doma natočené a takéto youtuberské naozajstné video. Ak sa vám páčilo toto video, tak mi nezabudnite dať like. Som pravý youtuber, úplne odo mňa to je všetko. Ďakujem. Ahojte a vidíme sa zasa v ďalšom videu.